Čaute, čaute. Nebojte sa, nezabudla som, len sme v Bratislave pred divadlom, 8 ideme na predstavenie. A štvrtá najčastejšia otázka, čo sa týka poletenia košikov z Pedigu, máš napísanú hore. Čo všetko potrebujem na poletenie košikov z Pedigu? Volám sa Katarína Amita Holubová a viacerí ma poznáte ako prezivko Rybiška. Naučím ťa prísť košiky z Pedigu v pohodlí tvojho domova. Ahoj, pozdravím ťa. No a čo všetko budeš potrebovať? Takže v podstate potrebuješ, to sú také fakty, potrebuješ dienko, potrebuješ prúty Pedigu, potrebuješ nádobu na vodu, kliešte, ak nemáš kliešte, použij nožnice. Ak ešte potrebuješ šidlo, ak nemáš šidlo, použij štrikovaciu ihlicu alebo 3 mm tenulinky šrobovák. Krížový, ten je taký troška do špica a ten ti pomôže s takými vecami, ktoré ak by si potrebovala pri tom prvom košiku to šidlo použiť, ak by si robila prístrčky. Takže, čo potrebuješ k pleteniu? Potrebuješ dno, pedik, vodu, kliešte alebo nožnice, šidlo alebo šrobovák. A to je všetko. Ak ešte nie ste v našej skupine Pedig a kurzy s Rybiškou, tak sa prihláste k nám a príďte medzi nás milovničky pletenia košikov z Pedigu. A veľmi pekne vám ďakujem za všetky nádherné referencie, ktoré píšete a podporujete aj skupinu Pedigove desatoro, že naozaj sú tie kurzy účinné a že sú vymazlené a že som do nich dala dušu, srdce, radosť, lásku. No a to je všetko, my za chvíľočku ideme do divadla. Počkaj, Elenka Stehlíková, krásny večer, prajem Katarínka a uži si to divadlo, veľmi pekne ďakujem. Evička Sviteková, čau. Počkaj, to musí takto. Nájte sa krásne. A do pletenia. Do pletenia. Čau, ty.